My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku a uh -huh. Kmotríkovu, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s ľudskou Barmošovou uh -huh. v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie Joj o zákulisí našej práce. TV Joj Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Byť vegánom je pre niekoho životným poslaním, pre iného je to životný cieľ, no a pre tých, ktorí si nevedia život bez mesa predstaviť, je to azda čistá katastrofa. Svetový deň a jeho počiatky siahajú vlastne až do roku 1944, kedy Donald Watson aj so svojou ženou založili Vegan Society. Je to prvá a teda aj najstaršia vegánska spoločnosť na svete. A keďže na Slovensku venujeme pozornosť tomuto dňu, budeme sa o Svetovom dni vegánov rozprávať dnes s mojou hostkou, ktorou je Barbara Kišková. No a v skratke by som ju predstavila asi ako lektorku rastlínej stravy. Dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň. Aby som ešte doplnila ten úvod, tak Watson je vlastne považovaný za otca moderného vegánstva. Bol to anglický zástanca práv zvierat a prvý vegánsky aktivista. Poďme ale k našej dnešnej hostke. Teda okrem toho, že ste lektorkou rastlínej stravy, čo som tak teda v tej skratke povedala, vy sa venujete aj kurzom varenia, individuálnemu coachingu a tak teda spolu nazrieme do tejto témy a začneme a vami, že teda prečo ste sa rozhodli práve pre túto formu života, tento vlastne, by som povedala, štýl. A čím vás vegánstvo oslovil? Povedzte nám váš príbeh. No, tak len to prišlo. Ja som sa stala najprv vegetariánkou pred približne, neviem, 14 rokmi a priviedol ma k tomu manžel asi takým spôsobom, že prišiel domov z prednášky ktorý študoval na filozofickej fakulte a rozhodol sa teda, že nebude jesť meso z, asi z toho titulu, že sa tam niečo akoby dozvedel. Tak ja hovorím, že OK, že tak si, ja sa teda pridám, lebo som riešila ťažkosti s trávením, že si mi netrávilo, skúšala som delenú strávu, kadečo, aniž mi nejak nefungovalo. Bola som takéž unavená, to som potrebovala poriešiť, takže vyskúšam to, že idem do toho s tebou. Takže nemala som nejaké, nejaké iné zámery e, bočné s týmto, len, proste, že idem do toho s ním, že aby sme toto, aby sme museli variť <laughs> jedla. asi tak. Dobrom aj, zlom. Dobrom, aj zlom. Teda, to sme boli kamaráti, v ktorých sme ešte neboli ani uh, partneri, takže to bolo také, my spolu že bývali. No. A pred akým časom to, bola, to, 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 to poviem, bolo, to sme mali že betými, koľko ste vlastne 14 -tými rokmi, hej. Uh -huh. A takže sme začali s tou vegetariánskou strávou, čo bolo dosť také, aby som povedala... Uh, uh -huh. aj zlé, lebo to, že také v takom ohľade, že jedli sme také tie sojové kocky a že cestoviny so sírom a s kukuricou, že naozaj im to okolo zdravia ani nechodilo, že by to bola nejaká taká, že vyvážená vegetariánska strava takže začínali sme takto, ale tak vtedy som to nejak úplne neriešila, ale tým, ako by som, a v tom období som vlastne ešte s kamarátkou založila vegetariánsky blok, lebo sme si povedali, že to len tak že zo zabavy, že ideme teraz skúšať nové recepty vegetariánske, tak budeme to teraz dielať na nejaké stránke, že možno sa niekto s tým inšpiruje. Tak sme založili blog Bite Me. A tam sme teda robili recepty a niektoré nám naozaj trvali aj 4 hodiny, kým sme uvarili, takže to bolo celkom vtipné. A niekedy sa to ani nedalo jesť, takže tie začiatky boli celkom aj teda zábavné. Uh, ale vlastne to prešlo až do takého, do také moje vášne, lebo ma to strašne začalo baviť a zistila som, že, že tie recepty, ja som veľmi rada vymýšľala, tie kombinácie, že som si ich akoby predstavovala skôr v tej hlave a nejak vedela som si nejak predstaviť tú kombináciu chutí a mne vždy akoby to varenie zaujímalo, mami na strašne veľa varila mala jedlo veľmi rada, tiež zbierala aj recepty a veľmi veľa varila, takže tam som mala takú inšpiráciu, takže ma to začalo veľmi naplňať a začala som tam vymýšľať aj nejaké svoje rôzne kombinácie, recepty a potom to vlastne prešlo tak postupne už pozvolne už aj do vegánstva, že som začala akoby vyraďovať tie mliečne výrobky, začala som viacej kozie, výrobky, síry a tak ďalej že tie kravské som vyradila a každopádne do, do toho vegánstva som prešla, keď sa narodila moja cera Sofia a to bolo vtedy z tých naozaj dôvodov, že som videla naozaj také tie videá, že tým kravičkám berú tie a tak ďalej, že tam sa to spojilo s tým, s tým emočným, tým, že som sa stala matkou, tak to bolo vlastne také aj ten dôvod, ale zase mi to prinieslo také nové nové alternatívy, nové obzory, nové ingrediencie, ingrediencie som objavila nové recepty, som začala, začala variť. Takže u mňa to bolo vždycky, také, že každá táto zmena mi prinesla niečo nové, že som do toho niečo proste nové priniesla že mňa to v podstate že fascinuje, baví, takže mm -hmm. asi, preto je to pre mňa taká výhoda. No. V úvode hneď uh, si spomeniem na tie slováko ste napríklad tie sojové kocky, niekto by mohol možno bystrieť, že čo je zle na sojových kockách? Nie sú dostatočne nutrične výživné? Nie, ale akože mi to osobne nechutí, mm -hmm. že om, to je také, že akože je to dobré, keď to človek vie dobre pripraviť. Už časom, e, manželov, otec to vie, vedel super pripraviť, na také brusnicové omáčke, že to bolo fakt že dobré. E, ale je to také, že to sa akoby vári vo vývare, mm -hmm. je to také proste není to akože nejaká, nejaká vec, ktorá má vie úplne že očariť, čo sa týka tej chuti. A je to fakt naozaj také, že, že keď jedávate nejaké kura alebo proste meso, potom si dáte, niekto vám dá, že daj si svojho kocku miesto toho, že, to, to že vtedy, že môžeš sa stať vegetariánom, že to je akože, taká dobrá náhrada, tak akože takéhoto človeka asi nepresvedčíš a nikdy už asi nič také nevyskúša. Hej. Mm -hmm. A už si potom začne hovoriť, že že tá vegetariánska alebo vegánska strava akože je hnusná, hej, lebo mala takýto zážitok. Takže tá, tie sojové kocky by som naozaj nechala už pre niekoho pokročilejšieho, možno skôr to tofu nejak si pripravila, alebo nejaký tempech, alebo niečo také proste. Receptom mm -hmm. <laughs> sa určite dostaneme. Mňa zaujíma, či za tých 14 rokov, to ste spomenuli, že bol teda ten čas, ste naozaj to meso neochutnali, naozaj ste ho vyradili a že nikdy už na ten vaštanier sa nedostalo. No, no, Ochutnala som ho vtedy, keď som bola tehotná s cerou. No bo, ja som zase takým zastáncom toho, že ja keby som mal, že keď mám chuť na to meso, tak, ó, tak, si ho dám. Hej? To som vždy o tom bola presvedčená, že to nie, ja nie som taká vegánka, ktorá akože proste ide si za tým svojím a keby som sa akoby nie dosť dobre stravovala, tak proste ľuďom, ktorým akoby niečo chýba kvázi, že sa nestravujú dosť vyváženie v tej vegánskej strave, tak môžu práve dostávať chudia na to meso. A mne sa to práve v tom tehotenstve stalo, čo sa akože stáva, lebo proste žena potrebuje fakt, že veľa mm -hmm. tých vitamínov a tak ďalej vtedy v tom období. A mi na mňa to proste prišlo a ja som si proste povedal, to bolo nejakú krste, neviem koho už teraz. A tam mali guláš a my som dostali čo paradajkovú polievku. Ja že, no určite, že to ja teraz nebojím, že daj mi ten guláš, proste tak dva som fakt, že slušne poviem zjedla, no. a a vtedy som to akože že už to mesto potom nejedla. Takže to som si akože tak nejak ulahodila proste, alebo ja neviem. dostala som to, čo som potrebovala. A potom sme jedli tento rok rybu. A uh, to, to som vlastne hlavne aj svoje svojej urobil, lebo som chcela, aby mala ten pocit, že, že, nemusí, že, že je vegánka, je vedená na vegánskej strave, ale chcela som, že aby vedela, že si môže hoci kedy, proste, keby dostala chuť alebo niekde u niekoho niečo vidí, že si to proste môže dať. A chcela som nie iba o tom rozprávať, aby som to aj prakticky vyskúšala, tak som sa spýtala, že na nejakej na pláži sme boli, že dáš si, či má na rybu, a ona povedala, že môžeme vyskúšať, tak sme proste vyskúšala a jedli sme to všetci spolu, lebo ona to mm -hmm. sama proste jesť nechcela. Takže to bolo akože ďalší, takže dvakrát takže zatiaľ. Takže dieťa vediete v podstate od mališka k tej vegánskej strave a prvýkrát ochutnala tú rybu práve až teraz. Hej že naozaj teda, že meso nemala ani vajíčka nič také v podstate, čo ani je tu nechyba, nejaký spôsobom z toho nepýta no. doma, že napríklad by chcela niečo iné vyskúšať. Alebo Nie. škole, škôlke, ako riešite vlastne túto stravu? No, škôlka, ona on chodí do valdorskej škôlky a tam majú v podstate vegetariánsku stravu. Mm -hmm. A tam napríklad, že je maslo nechutie, hej, takže tam majú na chlebíkoch akurát, takže maslo a ona si dá ako natierku vtedy, mm -hmm. že majú aj vegánske alternatívy a väčšinou aj vegánsky jedia. A keď, má, keď máme nejaký sír na špaketách, tak ho že to si môže dať, keď chce. Takže neviem v podstate, či si ho dáva alebo nedáva, ale ona tvrdí, že nie. Čiže by ste nezakazovali v no, podstate, hm. by ste nenúčili do toho, keby ona sama napríklad aj nechcela. Nie, nie, lebo už mi to prišlo. Niek bolo také obdobie, kedy sme prišli do potravín a sa pýtal, že mami, toto je vegánske, mami, toto je vegánske. Mm -hmm. A takže bolo to také, že... Oni mi je bolo tak ľúto, že, že to že má to, prednastavené. Hey, že to má uh -huh. takto, že, proste, že niektoré deti prídu do potravy a nemusí to vôbec riešiť. Ona sa pýta, či niečo môže proste jesť. Tak, tak sa snažím k tomu prísť tak, že aj, aj, to vysvetľovať, že, proste, že už je dosť veľká na to, aby vedela, že sa to môže vybrať. Ako výrobky moc nerobia dobre, že ju proste zahlieniujú. Mám to nejakú asi alergiu, nedávala som jej robiť žiadne testy do, do, posiel, ale akože naozaj, že keby chcela, alebo tú rybu, som jej ja hovorila, že keby si ešte raz chcela si dať, alebo že ti to chutilo, tak môžeme kľudne ísť a tak ďalej. Takže, Snažím sa takýmto spôsobom k nej pristupovať. No a čo manžel? Ten je ten iniciátor u vás, ktorý vlastne zaviedol tento životný štýl u vás? Ako sa drží ten? Ako sa stravuje? On stále vydržal vlastne v tomto móde, ktorý on vlastne nastavil a prešiel s vami postupne až k tomu vegánstvu? Hey, on je taký, akože on... <laughs> on akorát tú rybu si dal teraz a povedal presne, že... Dobre, že ochutnal tú rybu, ale že akože fakt, že potvrdil si, že to fakt nemusí jesť, že on akože naozaj sa stal veganom z toho, aj teda vegetariánom, vtedy z toho etického hľadiska a to tak viacej má, ale on je taký akože jednoduchý v tomto stravovaní, že to, čo mu dám na tanier, tak pre neho je dôležité, aby to bolo výživné, aby sa z toho najedol, aby z toho nebol hladný, že by to splňalo nejaké tie parametre technické, nazvame to v odzovkách, a vtedy akože je spokojný. Takže on to niekde rieši, že sú pre neho dôležitejšie veci ako jedlo. Do akej miery možno súvisí vaše rozhodnutie s tým stať sa ve vegankou, s tým, že ste stratili vlastne dôveru vo vlastné telo pod jedným príspevkom na vašej sociálnej sieti je taký popis, že pred približne tromi rokmi mi diagnostikovali intoleranciu na histamín. Bolo to po potrate dieťatka odtedy a možno už aj predtým som stratila dôveru vo vlastné telo. Do akej miery? No to bolo vlastne také, že neviem, či to bolo z toho hľadiska toho šoku, hej, alebo aj tej chémie, čo som dostala do tela, keď som dostala tú potratovú prílku, lebo to veľa. Ja mám veľmi citlivý, akože žalúdok trávenie od malička. Uh, tak som jednoducho, mi, mi začalo bývať zle, že keď som jedla, neviem, paradajky, alebo ocot, alebo kyslé uhorky, čo som vtedy jedla úplne v pohode, dovtary, uh, tak som začala som mávať závrate, tak sa mi to hlavne prejavovalo. Mm -hmm. A tá nedôvera v telo bolo hlavne, vlastne histamín vzniká aj pri cvičení. Keď človek možno, keď sa zapotí, alebo moc fyzicky vyvinie nejakú veľkú aktivitu, tak tiež, akože tam sa vyplavuje nejaký histamín úplne presne, teraz toto neviem. A tiež mi to proste robilo zle, tak ktorý došlo vlastne aj, aj, až k tej nedôvere, že ja som naozaj iba robila a bolo mi, sa mi točila hlava, a začalo mi byť proste teplo a nemohla som. Takže tá sa mi stala taká vec, že som prestala dôverovať. No a vlastne, ale ten histamín ma no zase na druhej strane, ja hovorím, že všetko zlé, aj pre niečo dobré. Uh, aj keď toto neviem, akože, čo sa týka toho potratu, že či je na tom niečo dobré, ale čo sa týka práve toho stravovania, toho histamínu, tak to ma vlastne doviedlo k tomu, že som zase začala tvoriť nové recepty, lebo to bolo hrozné. Manžel mi povedal, že to akože teraz budeme jesť takto nechutne, hej? že keď som musela verať, vyradiť veľa vecí, mm -hmm. bola som aj niečo zvyknutá, tak, musel, tak som musela nájsť tú cestu, že ako variť e, chutne aj s nejakými obmedzeniami, že nemôžem, ja ako sa tie paradajky, lebo to je také, akože e, obsahuje veľa akože histamínu alebo avokádo a tieto veci, čo sme jedávali, alebo práve tie dochodcovadla, čo sú že tie octy a tiek, omáčky, sojovky a tak ďalej. Takže som sa akoby naučila variť bez toho a vymyslela som napríklad, neviem, neparadajkovú omáčku, ktorá, a tým, je úplne super, lebo tam idú miesto tých jedných paradajok, tam je že tekvica, repa, mrkva a cibula, že tam majú viacej zeleniny. Chutí to, jasne, že to nechutí ako paradajka, ale chutí to super. Aj moja mm -hmm. malá to má rada, čo je výborné, že to má to rada aj manžela a ja, takže to spĺňa parametre. A proste je to tak, že jeden príklad, ale veľa takýchto receptov všetkých vzniklo a, a začala som jesť aj viacej práve druhov zeleniny, aj ovocia, <týk> lebo to dôležité pre ten mikrobióm, pre to trávenie, v tom som sa viacej vzdelala, takže mi to v tomto ohľade veľa prinieslo a úplne som vylúčila ale polotovary. Ja som ani polotovary nikdy nejak nedávala, nie, nie som nejakým fanúšikom, teraz, teraz už vôbec nie, ale predtým som tiež nebola nejako, lebo som rada varila. Ale je to tiež taká vec, ktorú keď človek má histamin, tak by nemal proste spracované veci. Mm -hmm. Takže to vlastne tiež som sa naučila. Fakt, že variť také tie veci neviem vám, ak to poviem po slovenského, From Scratch, akože fakt, že také hotové veci z, z plnohodnotných uh, potravín. Mm -hmm. Vy ste to aj v úvode hneď spomínali, že váš hlavný dôvod skúsiť inú stravu bol práve ten zdravotný. Pomohlo to teda tým ťažkostiam, ktoré sa vám objavili a kvôli ktorým ste s tým začali? No, mne to veľmi pomohlo. Ja som práve začala mať práve taký uh, pocit, že mám oveľa viac energie uh, a veľmi to ovplyvňuje moju psychiku a presne som sa o tom bavila s manželom teraz, pred dvoma dňami, že čo je taký môj najdôvod, že prečo... Akože, to e, vegánstvo. To Vegánstvo A hovorím, že, no, že asi práve kvôli tomu, že, že mi to robí dobre práve aj po tej psychickej stránke. Lebo to som tiež vždy riešila. E, a to jedlo, jasné, že keď má človek to trávenie odľahčené alebo v poriadku, nezaťažené, tak potom aj tá hlava inak proste funguje, on to je prepojené. Takže, takže, v tom ohľade mi to akože veľmi pomohlo, že sa také únavy, ako naozaj nebývam nejak únavená, že by som mala nejakú jesená únava, alebo zimná, alebo jarná, alebo neviem aká proste, že ja som celý rok taká rovnaká, by som povedala. A myslím, že aj zdraviu to veľmi prospieva, lebo je to zdravie, ide cez žalúdok a energia, takže keď sme pri tej únave, vitalite a možno nejakej sile a presne mužo, aj vašo, vašom mužovi, tak niekto povie, že tí chlapi by jednoducho z tejto rastlinej stravy nevedeli byť najedení, dostatočne silní a tak ďalej. Tak sa skúsme na to pozrieť. Teda je váš chlap dostatočne silný? Má tú energiu, že ako vyvrátiť možno ľuďom túto myšlienku? Mm, no tak uh, no, treba je veľmi veľa veľmi veľa. Treba jesť v podstate akoby všetky zložky tej vegánskej stravy. A on tá vegánska strava je v podstate, ona by mala byť 80% súčasťou aj tej normálnej stravy. Takže je, keď vy všetko, tak by ste mali jesť tých 70-80% tej rastlinnej stravy a zvyšok si jete meso, mliečne výrobky a tak ďalej. No a, treba, a súčasťou toho je vlastne, sú aj strukoviny napríklad, hej, alebo práve to tofu, alebo tempeh, kde veľa mm -hmm. proteínu, proteín je v zelenine, ale najviac je na, práve v tých strukovinách, alebo aj v orechoch a tak ďalej. Hej. Takže my sa naozaj, my tie strukoviny jeme skoro až denne, by som povedala, lebo on to nie je sranda, že ten proteín je dosť dôležitý, aby sme ho mali uh, ako, ako ľudia. A niektorí ľudia práve keď sú vegani a nestravujú sa práve akoby dostatočne s so ohľadom na všetky tie aspekty toho vegánstva, by som to takto nazvala, uh, tak vlastne práve tam im môže chýbať proteín a tam im tiež môže docházať práve k nejakým uh, takým falošným alergiám. Teraz som mala jednu klientku, ktorá práve zistila, že má veľmi málo proteínu. Ona si myslela, že má, že má a sa jej točí veľa hlava, už aj keď si dala že tekvicu a tak ďalej. Mm -hmm. A vlastne prišla na to, že má málo proteínu, to teraz musela začať ako ho viacej doplňať. A, no, a, V akej forme doplnila teda napríklad tie proteíny v tejto vegánskej strave? Čo ste jej odporúčili, že mala začať viacej jesť? No práve tých strukovina, mm -hmm. alebo obiloviny, napríklad kino je veľmi bohatá na, na proteín a tak ďalej. Takže... Uh, ja sa snažím práve akože, uh, ono to je také, že musíš jesť z tak človek sa chytí za hlavu a si povie, že teraz ma z toho budeme lietať tu na <laughs> pónu, na hej, uh -huh. nadúvať, uh, ale vlastne keď si to človek dobre pripraví aj tú z že keď si nekúpi naozaj konzervu napríklad, uh, tak vlastne... Ja som teraz napríklad mala taký jogový pobyt, kde som varila. To som mala 10 žien a proste každý deň sme mali strukoviny a tie ženy na to neboli zvyknuté a vôbec úplne, že boli všetky v pohode, ani jedna sa nestiažovala. Práve tak ako opad. má vyzerať taká správna príprava? Znamená to, že by sme si ju mali sami variť, prípadne nepoužívať také alebo onaké dochucovadla, čo sú teda tie kritéria presne možnosť správnej prípravy strukovín? No, tie strukoviny ja napríklad varím tak, že si namočím císer, povedzme, na 16 hodín si približne, že sa môže dlhšie predmačať, mm -hmm. ak má niekto nejaký taký problém, že nie na, iba na nejakých 8 ale tých je 12 a 16, potom sa jedenkrát prevarí, tam vznikne taká, taká pena. pena, ktorá sa vlastne zleje a až potom sa vlastne varí. Ja mám na to tlakový hrniec za v tlakovom je to najlepšie variť. Aj akože čo sa týka zhľadiska akoby, rýchlosti, ale aj z toho, že to vlastne akoby, pomáha práve tie, tie látky z toho akoby dostať a je super to aj si, si to variť spolu s koreninami s mm -hmm. bobkový list alebo čierne korenie, rasa satúrejka alebo rôzne protizápalové, že môže tam človek akoby hocičo dať do tej vody a potom proste hotovo. Týka sa to teda aj fazule, šošovice, všetkých všetkých, lebo mi v podstate teda len ten čas je taký markantný, že aby sme to dlhšie namočili, tak tomu rozumiem. Áno, ale aj to prevarenie je tam dôležité. To som vlastne zistila, že keď ja som napríklad nemohla aj dávať falafel, lebo som mala tento problém, že ma z toho nadovalo, a keď som vlastne urobila, alebo zo surového cíceru, a keď som vlastne prevarila, lebo všetko sa neovarí, to sa iba prevarí a sa to vlastne spracuje, tak tam som nemala žiadny problém. Tak ja si myslím práve zo vlastnej skúsenosti aj. Teda, že je to taký dôležitý krok práve to prevarenie. Aj, aj to predmačanie, ale aj to prevarenie mm -hmm. tej strukominy. Mm -hmm. Ešte by možno bolo dobre povedať, asi to väčšina vie, ale pre prípad tých ľudí, ktorí to nerozlišujú, alebo si môžu myliť a zamieňať pojmy teda vegetariánstvo a vegánstvo, že pre niekoho je toto isté, lebo tam nie je meso, nie je toto isté, tak by som vás poprosila, že by ste ešte možno toto v skratke ľuďom vysvetlili. <hýk> vegetariánstvo, <hýk> teda vieme, že bez mesa. A je treba bez rýb malo byť, lebo v jednom bufete u nás je, že vegetariánske jedlo aj tam sú tam ryby. Vidíte, <laughs> a hranolky, tak chýbajú, tak prekvapilo. <laughs> Takže ani aj, aj ryby tiež nie sú vegetariánske. Uh, a vegánstvo je vlastne, že tam nepatrí, nie sú ani vajíčka, dokonca ani med, uh, nie sú tam... Uh, uh, no, meso samozrejme, ale myslím také tie laktóze. No, síry, mm, mlieko, mliečne, mliečne výrobky, výrobky takto som ja vedela uh -huh. na to prísť. Tieto mliečne výrobky a sú to vlastne, je to vlastne strava, ktorá je vlastne čisto rastlinného povodu, že nie, nie, nemá povodu zvieraťa, zkrátka. Uh -huh. Uh -huh. Ja by som ešte možno len tak nejakú zaujímavosť vypichla práve k tejto vegetariánskej, vegánskej strave. Kto sa k tomu prihlásil, napríklad keď sme sa rozprávali o tej sile, že tým chlapom by mohla chybať, nemusela tak napríklad presne aj známe osobnosti ako Pythagoras, boli Sokrates, Platón, Leonardo, Di... Leonardo da Vinci, Isaac Newton, Voltaire, um, Mahatma Gandhi, Einstein, to boli napríklad vegetáriáni a známi vegáni, ktorí boli dokonca športovci, alebo sú teda sú napríklad sestry Williamsové, Louis Hemingway, a tak ďalej a potom známe osobnosti ako Natalie Portman, Johnny Depp. No a teda, aby sme sa vrátili úplne k tej strave, teda ste spomenuli aj vy zrovna, že napríklad vegáni nejedia ani med, tak aké sladidla používate? Napadne mi prvá stevia. No, si steviu práve nemám vôbec rada. No, výborne, tak nám dáte tipy. Lebo akože my si, my jo, si dávame aj proteíny, že niekedy, keď sme naozaj hladní, tak si nezamešľame proteíny a tie proteíny sú práve dosť dosladzované steviou, čo je akože taká akože nám vytvára takú pachuť proste v ústach, že nám to nechutí. Takže ale dosladzujeme, že, že keď je cukor, akože zdravé, najzdravšie sladidlo, ako tak, čo používame, tak je javorový sírup. A potom, keď už, ten ako asi najčastejšie, agave, málo keď potom datle, datlový sírup používame, alebo potom kokosový cukor, alebo hnedý cukor, ale väčšinou naozaj, že ten, ten javorový sírup a No, ja moc cukor tiež akože nepožívam, mm. ale to už... No. A čo Sofia, ja sa budem vrácať aj k tej vašej rodine, tak aké napríklad sladkosti dobre jej dávate, či kupujete napríklad normálne nejaké vegánske mysly tyčinky alebo niečo, že čím okoreňujete sladký život, ja tým možno dáme nápada nejak divákom na nejaký dobrý sladký recept. Tak o, ja dosť často varím, takže práve že wafle, aj lievance, že také mm. tieto sladkosti, kvázi, že ma veľmi rada. O, ale... Čo je tam iné oproti tým bežným receptom? Nie, teraz akože ja mám veľmi rada také recepty, ktoré som naozaj, že keď si už ich spravím, tak sú také, že nadupané ich nazývam. Teraz robím na, na raňajky, napríklad, včera sme mali kino a váfla, a to je tam je predmočená kinoa, je tam trošičku pohánkovej múky, sú tam lanové semiačka, čia semiačka, rastlinné mlieko, sa to proste rozmixuje, dá sa to do aflovača, alebo ako lievanie sa to dá urobiť. A že je to akože fakt chuťovo veľmi dobré, akože už to mám odskúšané aj na susedoch a na kamerátoch aj na kurzoch, pretože ľuďom to, ľuďom to veľmi chutí. A k tomu si dáme romejsť sloutelu, tellu že teda no proste čokoládovú natierku, nejaký jogurt, ovocie a orechy a tak ďalej. Takže, ale no, to je také fakt, že potom človek, človek, už ani nemá chuť na sladké, ale má veľmi rada akože aj gumené medvedíky, áno, také mm -hmm. tie vegánske, hej, mm -hmm. lebo v tých nevegánskych, jo, no, sú majú trošku iné zloženia, ale to je jedno. Každopádne, takže takéto aj medvedíky jedáva, alebo nejaké ovocné tyčinky, akože nejak čokoládu si dá, hej, takže také normálne veci, že... mm -hmm. takže, moc sladkosti, ona skôr tak, že je zdravšie, ona si je také samé, sama vyberá, hej, alebo tie ovocné kože napríklad má rada, mm -hmm. a takže, už, alebo ovocie, no, takže také normálne. Normálne ovoci, jablko, pomaranč, banán a tak ďalej. Uh -huh. Ľudia, ktorí túto stravu odsudzujú, tvrdia teda, že nie je dostatočne pestrá, ani výživná, alebo nejako nutrične bohatá. My už sme to tu presne spomínali, ako by mala vyzerať. Možno no, skúsme povedať taký jeden deň, že ako napríklad raňajky, obed, večera, čo by mal ten tanier obsahovať, aby sme práve dosiahli ten počet kalórií alebo zdravých potravín, ktoré vlastne jedia aj ľudia, ktorí sa vegánskej problematike nevenujú a môžeme im ukázať teda, že to ide aj na tom vegánskom tanieri rovnako zložiť. Tak môžem vám povedať, napríklad dnešný deň, hej, že keď, mm -hmm. lovím, poviem, ale ke keď, to začnem rozprávať, tak vám to príde strašne komplikované možno. Uh, ale Skúčte. ale nie <laughs> hej, to je presne, presne ten, akože, lebo keď je niečo nové, tak to pre každého príde, že, wow, už sa čo mám teraz, že akože to je, už kedy to mám uvariť, že to je strašne akože, dlhavé, ale dobre. Uh, na raňajky uh, kašu väčšinou, cez víkendy máme také tieto sladké šelijaké palacinky a tak ďalej, Proste, ale dneska bola kaša, lebo tam sa toho dá veľmi veľa dáti, sú tam ako bolostné vločky alebo pšenová kaša, tam práve idú oteľanúle semiačka, ktoré by sme mali každý deň mať v tej vegánskej strave. Dáme tam orechy, pre také, aby mi to dlhšie vydržalo, a čo sa týka o, tej plnosti, tak to, tam pridávam sojové mlieko, alebo kto nemá rád soju, alebo nemôže, tak sa môže dať pro, proteín vegánsky, o, ovocie, orechy, orechové maslo, naozaj tam sa toho dá strašne veľa, takže preto to mám rada, lebo tam to všetko už mám v tej kaši, že sa potom musím nemusím starosti, že kedy to zjem, hej, počas toho dňa. O, a potom... Na obec sme mali dneska hráškovo brokolicovú polievku, taký krém a potom sme mali dneska tofu smaženicu, to je akože praženica z tofu, takže tam ide, tam ide zelenina, paprika, huby tam môžu ísť. Proste vyzerá to ako praženica, to sme mali s kváskovým chlebom potom po tej polievke. A na večeru budeme mať západoafrickú polievku a s rašidovým maslom a to je taká fakt, že veľmi rýchla polievka, všetko sa naháža do, do, jedného hrnca sa to varia, tam ide batát, mrkva, repa, o, cibula, proste sa robí také ako keby o, boršč, by som to nazvala, mm -hmm. hej, že sa tak spolu varí. Ta repa tam práve, že nahrádza paradajku, tú farbu, lebo originál sa tam dávajú paradajky a potom sa tam na záver primešovali limetka a rašidové maslo, vymixuje sa to tam, pridá do tej polievky a dávam tam aj šošovicu, aj fazolu do tej polievky, že to také naozaj, že také husté, síta, síta, a to si potom aj manžel bráva do práce, že aby mal také, také, jedlo, ktoré sa dá proste ľahko zobrať, ľahko ohriať, ľahko zjesť a nemá starosti, takže to mám takto nejako vymyslené. Mm -hmm. A väčšinou si jedla aj je tak... Ó, takže neviem, či, čo vám to poviete, že keď som vám to takto povedala. Že... Mne sa to páči, ale takto to je asi možno moja preferencia osobná, keby som zo subjektívneho hľadiska mala povedať, lebo kaša a vlastne takéto zdravé veci sú mi blízke, meso by mi taktiež nechybalo, takže as mm -hmm. aspoň nemám problém, neviem ako naši diváci. <laughs> Niektorých to možno oslovilo, niektorých možno nie. Ja by som sa opýtala na najčastejšie možno nejaké chyby, ku ktorým dochádza u ľudí, že evidujete možno počas tej vašej praxe, že pri tej vegánskej stráve vlastne oni robia a môžu si tak ublížiť. Mm. Buď čo vylúčujú, čo robia nesprávne. No možno práve tým, tým spôsobom, že vlastne ö, vylúčia to meso, akoby možno veľmi rýchlo naraz, aj, aj tie mliečne výrobky, možno keď sa stáhnú teraz z, z takého človeka, čo je všetko veganom a začnú nejak bez rozmyslu potom, akoby je správne hlavne tie polotovary. Podľa mňa jed, ö, títo ľudia často jedia, aj s tým mám akoby, skúsenosti, <súdňujú> že po nich siahajú, lebo nevedia, ešte nemajú také tie... Ö, už ma napadlo také české slova alebo anglické. Skúste, dostatočne nejaké skúsenosti. Dovednosti, hej, a uh -huh. skúsenosti. Aj znalosti. Áno, že práve s tým varením, hej, že nevedia možno niečo také, že uvariť, neviem, nejakú takú keď človek akož napríklad je nejakú že čevapčiči uh -huh. alebo takéž také, že nejaké teplácky mesové, alebo neviem aké, že dá sa to robiť z tých strukovín a zeleniny úplne pekne, ale že tým, že to už máme hotové v tých obchodoch, tak si radšej akoby siahnu potom. Aj lenivosť, môžem povedať, uh, že... No však to je, hej, ten to ten je práve lenivý. tá lenivosť, lebo hej, človek, kej, keď to má variť, tak naozaj to je také, že že je to fajn to mať, mať mm -hmm. pripravené, alebo čo si keď už... Uh, no tam skôr ide o to, že väčšinou tí ľudia idia potom, že v zeleninu, hej, že sú to také jedla, mm -hmm. alebo cestoviny, alebo aj, presne že tie vegánske síry, ktoré sú vlastne plné akoby toho kokosového tuku, že on to ani to podľa mňa dobre nechutí, po prvé. A po druhé je to naozaj, že akurát taký tuk, mm -hmm. uh, ktorý berú ako toho náhradu, alebo fakt, že siahajú k tým polotovarom a tam potom môže vzniknúť práve problém, že že si práve uškodia tomu tráveniu a keď jedia hlavne, že iba zeleninu, že neviem, nejaký že mrkvový perkel alebo neviem, takéto všelijaké veci, tak tým práve môžu chýbať tie proteíny, keď jedie práve že veľa zeleniny a zabudav na tie proteíny v tej strave, ktoré mm -hmm. naozaj nie je úplne že fakt, že jednoduché dodržať a treba mať nejak tak vymyslené v tých jedlách, aby aby ten človek ani nemal pocit, že je to nejaké strašne náročné. Alebo trpí pritom však. No, no to, to, tak by, by človek, človek určite nemal trpieť. si predstaví, že by trpel touto prípravou a všetkým, že by to hmm. mal podstupovať. Hey. Vegánstvo ale nezasahuje len tú samotnú stravu, ale podľa mňa teda akože spadá pod to viacero tých oblastí života. Napríklad sú to vegánska kozmetika, oblečenie, cirkusy, zo, Do akej miery možno aj takéto veci doma riešite alebo selektujete? Hmm, no tak vegánsku kozmetiku používam, lebo je to tiež vlastne taká vec, e, aj, hlavne kvalitnú kozmetiku, ktorá, lebo je, to je proste koža je náš najvyšší orgán, hej, takže sa dávam záležať na tom, čo na seba natieram. A to názor, že odkedy som bola tehotná, tak som si to uvedomila, musím pravdu povedať. Takže nie je to až tak dlho. E, a čo sa týka vegánskeho oblečenia napríklad, takže nekupujem si e, nejaké kožené bundy alebo také, čo si opasky čo si ale, že čo som si ako kúpila teraz toto minulú zimu, boli kožené topánky, lebo proste sme až žiadne funkčné vegánske, lebo proste je to poviem, pre mňa dôležité, aby som mala nohu v teple, že proste budem teraz sa hrať na vegánku a budem prechladnutá. Takže nenašla som funkčné vegánske topánky, tak som si kúpila proste normálne topánky jedny, a ktoré vydržia veľa rokov. A moje cere tiež kúpujem normálne topánky, takže tam to je asi jediná vec, kde... Preto akože ja rada používam aj ten terminus technikus, že rastlina strava, lebo ja sa, keby, keby som mala byť čistá vegánka, tak ako keby nie som, hej, lebo mám práve vegánske topánky, hej, napríklad. Aha. Takže je to skôr taký životný štýl, to vegánstvo, hej, že to, že to vlastne nesúvisí presne, ak si hovoríš, iba s tou stravou, ale s tým životným štýlom. A čo som, napríklad, ja pochopila pri tom, ak som, napríklad, jedla tú rybu teraz, čo bolo pre mňa veľmi akože vzácný moment, že niekto by to mohol brať ako taký, že sa niekto sa na mňa škaredo pozeral, keď som povedala v kamarátovi, že som jedla rybu. Ale pre mňa to bol práve taký moment, že, že som vlastne zistila, že, som, že to, keď človek stane vegánom, tak si dá takú nálepku a že už je vegán a už nie je nič, si A teraz ma niekto uvidí, že som niečo zjedla a je to podľa mňa také veľmi že obmedzujúce. Hej, a mm -hmm. toto by sa podľa mňa... Že to by malo človek nejak hej, v tej hlave, mm -hmm. že nie, že nie je to tak, že som vegánka, že áno, že 95%, hej, že jem rastlinnú stravu, aj keby si niekto dal to meso, hej, že raz za mesiac napríklad, hej, takže to je Takže preto pre tieto označenia sú také pre mňa také, že niekedy, som to, pri tomto som to pochopila, hej, že je to tak akoby zbytočné, alebo obmedzujúce, alebo že to človeka tak zväzuje hej, k niečomu. Mm -hmm. Tiež som mala taký ten pocit, keď som tu rybu jedla, že potom ma to niekto uvidia, sme, že, že nie, že kašli to, že to je proste tvoj život, tvoje telo, že to je úplne OK. Takže, takže, v tomto je to ešte také, no. mm -hmm. Ja sa spýtam <laughs> aj, či alkohol, Niekto by povedal, že ma do toho nič nie je, ale ide len kvôli tomu spracovaniu. Sa pýtam, že tam tiež dochádza vlastne k tomu, že sa používa želatina, ktorá najčastejšie z kože, čo by niekto možno nevedel šľach, väzov alebo nejaký hodobratý vzoriek hovedzieho obravčového mesa, chytín, to je vlaknina zo schránok kôrovcov, vaječný albumín z vaječných bielok, bizína, želatina z membrán, rybacieho mechúra a iné živočišné produkty. Mm. Tak sa teda spýtam len alkohol, ako je to teda napríklad u vás, mm. že možno zarytý vegan by ani alkohol nešiel. Uh, akože sú už vegánske vína, tak uh -huh. ďalej, hej, napríklad, že sú, ale akože ja málo pijem alkohol, my sme takí proste doma, že, že, že málo, ale akože keď si dám, tak si dám, a nesledujem úplne, či to víno uh -huh. vegánske, alebo čo si nejak strikne, ale akože málo kedy, tak možno dvakrát za mesiac, takže O... neriešim to. Áno. Možno niekto sa vás na to bude pýtať, že by on chcel pomôcť, pretože spieme k tomu, že vlastne vy aj ľuďom pomáhate, máte veľa príkladov z praxe, pretože vlastne tvoja cesta k vegánstvu je kurz, tak nám môžete povedať, čo sa na ňom ľudia dozvedia, s čím im pomáhate a s čím možno najčastejšie ľudia prichádzajú za vami, že by chceli vlastne riešiť. Um, tento kurz je práve o tých potravinových skupinách, ktoré sú akoby dôležité v tom vegánskom jedálničku mať. A, čo je taká moja devíz alebo ako to nazvať, je, že, že možno všetci akože si vedia prečítať, že čo by mali jesť, mm -hmm. potravinové skupiny, ale ako ich jednoducho zaradiť do toho jedálnička, to už je také ťažšie, že presne, že človek si to že musí jesť. Neviem, koľko porcií zeleniny za deň, neviem, koľko porcií ovocia, a potom je ešte, že kapustovita zelenina, ktorá má špecifické nutričné vlastnosti, kde patrí ak, napríklad brokolica, červená kapusta, karfiol a tak ďalej, že je toho akoby veľa, že pre to toto mám cez deň všetko zjesť, že to sa nedá. He. Takže vlastne pri tejto časti ako by ukazujem ľuďom, že ako to v, konkrétne na receptoch, že ako si to ako keby jednoducho môžu sami vyskladať. Má do toho tam veľa typov, potom je súčasťou tohto kurzu aj je plánovanie jedálnička práve, aby sa svedeli nejak trošku na, namotivovať a naučiť, že ako si to naplánovať, že on to fajn, že mať nemusí mať človek úplne, že plán na celý týždeň stačí napríklad, keď si naplánuje dva dní z týždňa alebo proste nejak postupne začne. Je to možno rovnako, ako keď začne s vegánstvom, že nezačne úplne hneď naraz, ale je vtedy vlastne super, lebo vtedy má človek aj nakúpené, už doma vie, čo ide variť, má proste voľno v hlave, že <laughs> nemusí nad tým rozmýšľať tak to je tiež súčasť toho kurzu a potom je tam, sú tam aj také akoby, techniky varenia, v tom kurze, kde čo nakúpiť. A naozaj ja sa snažím veľmi v tých receptoch používať aj také ingrediencie, ktoré nie sú také, že fakt ich musíte zháňať kade tade. A naozaj varím z takých normálnych bežných potravín, ktoré kúpite v obchode a možno jem sušené lahodkové drožde, musíte ich skúpiť do zdravej výživy alebo do bioobchodu, alebo neviem, tempeh už sa aj predáva v potravinách normálne aj tofu, takže nič také akože extra špeciálne nepoužívam v tom varení a to, to vlastne tiež tam ukazujem, že to vlastne musí byť nie je také komplikované, ako to na prvý pohľad sa zdá. Uh -huh. Už sme si nejaké tie recepty dnes povedali, aj tie súroviny, ktoré používate, ale predsa len možno pre nejakých dlhoročných vegánov, ktorí sú a toto všetko už poznáva. tak ďalej, máte predsa len nejaké vychytávky, predsa len vy máte teda tých receptov kopec, máte taký by som povedala svoj, taktiež varíme z rebarborov taký, ako by sme to nazvali, nie podcast, ale projekt. Tak máte teda nejaké tie vychytávky aj pre nich, čo by ste im poradili alebo povedali? Mm, ja mám takú špecialitu, čo veľmi rada vždy pripravujem, keď niekam idem alebo niekoho pozývam, to je že vegánsky syr z kešu, orechov a spečených paprík a to naozaj vyzerá ako taký bochník chleba a sa to aj pečie v rúre. tak a tam je práve použité to sušené lahodkové drožde, ktoré vytvára práve tú akoby, chuť v tom jedle. A, takže to mám, to veľmi rada pripravujem a je to fakt, že to aj prekvapí tých veganov, keď, keď, to, keď ochutnajú takých fakt, že čo už sú skúsení. Ale všeobecne, že ja sa stretávam práve s tým, že aj tá vegánska strava je taká, že keď už tá teda ľudia naozaj si dávo záležať, že že už to majú, keď nejak ako to, že všetko, akoby, čo majú akoby jesť, tak tie jedlá niekedy sú také naozaj, že to je tak nahádzané všetko na jednom tanieri a nie je to moc akoby, chutné. Mm -hmm. A ja čo sa snažím ako keby o, v tých mojich jedlách akoby, mať zastúpené, lebo fakt, že ja milujem jedlo, si to aj užívať, nielen preto, že by som musela, bola zdravá a tak ďalej, čo je akože, pre mňa dôležité, ale ja naozaj, že fakt, že milujem jedlo. A, s, a názor, aby to bolo ako, fakt, že chutné, aby to aj pekne vyzeralo a aby to bolo uh, teda aj výživné, že to spĺňa tieto tri parametre a to potom aj keď ti vlastne navarím nejaké jedlo a príde aj taký človek, akože čo uh, s, uh, ako je rastnú stravu, to vždy mu to chutia a je prekvapený aj z tej prípravy a zo všetkého, takže je to také, No, veľa receptov by som mohla hovoriť. Ale veľmi rada robím burgera napríklad. My si myslím, že mi veľmi dobre ide. Všetky Burger? Burgera, tak hey. ako napríklad spravíte teda taký vegetariánsky? Z čoho, čo nahradíte to, to, meso, ktoré tam má byť a pre niekoho je neodmysliteľnou súčasťou také šťavnaté, nezdravé, vyprážané, pre niekoho smradlavé, pre niekoho voňavé meso? <laughs> No, ja najčastejšie robím takú fazulovou fazulovú, repovú placku. Niekedy tam pridávam aj kinov, ale ostaneme teraz v jednoduchosti, že upečiem repu, naozaj tak dobre, ona vtedy tak skaramelizuje dosladne s, s pečným cesnakom, zmixujem to trošku s, s fazulou, pridám tam nejaké, nejakú strúhanku kukuričnú alebo nejakú cicerovú múku alebo, alebo bylinky a tak ďalej a z toho sa urobia také tie burgery, dám ich upiecť do, do rúry a to sa vlastne tam do burgeru, dám naspotok na avokádo, robím často kešu majonézu s kešu orechov. Nám mm -hmm. tam takúže že opečenú cibulku červenú alebo surovú, kyslé uhorky, paradajku, šalát, hej, také. No, asi tak. Mm -hmm. A možno na to nejaké, nejakú pastu, alebo čo si, že záleží, že domačora, takže to je také potom ešte. Ale to chutí akože fakt, že v tom celku veľmi dobre. Mm -hmm. No znie to akože celkom zaujímavo a výborne podľa mňa. Keď sa vrátim k tej histórii, ktorou som vlastne začala v úvode, vieme možno povedať, kedy sa to stalo aj na Slovensku populárne a začalo sa to vegánstvo alebo tá bezmesitá strava prenašať aj u nás, sa to stalo taký boom, pretože tiež to tu nebolo stále, dá sa prečo také posledné roky to tu evidujeme, že je to také in. Mm -hmm. No my keď sme s tou kamarátkou začali, ten veganský, vegetariánsky blog, to bolo 2012. A, a, to, my sme boli dokonca ešte prvý z, food blogov vôbec a vegetariánsky nebol vtedy vôbec, takže to bolo ešte také naozaj, že bolo ťažko. Vtedy iba tofu sa dalo kúpiť a, a v obchode, teda tiež nie všade. A v reštauráciách tiež moc toho nebolo, takže vtedy to bolo také ťažšie, ale teraz už ja neviem kedy. No možno nejaké posledné 4 roky, možno by som povedala, že to mm -hmm. je také, viacej, že aj v tej reštaurácii majú takúto ponuku, už sa aj tak rozrastá tebe aj vegánske reštaurácie, alebo teda um, áno, po celom Slovensku, že sú vyslovne, že špecializované, že nemajú ani mesovú ponuku, ani, ani uh, tie mliečné výrobky v tej ponuke. Takže je už toho dosť veľa. Aj sú všelijaké bioobchody, ktoré vlastne majú veľmi široko ponuku, takže už aj dokonca firmy sú, čo vyrábajú vegánske síria, sú fakt, akože dobré, nie sú mm -hmm. robené z tých tukov, čo som spomínala. Takže už je tých možností veľmi veľa, ale akože nevýhoda tohto je podľa mňa, že vzniká je práve veľa tých polotovarov a ľudia sú také stránky vegánske, kde ľudia si akoby šerujú práve, že ešte toto je super, že toto som objavila v Lidli alebo teda v nejakom obchode uh, a idú to asi akože si to tam akoby šerujú, že čo všetko super objavili a mne to skôr príde také, že že fajn, že akože, akože to ja to vôbec neodsudzujem z toho hľadiska, že človek to sem tam kúpi, vyskúša. A naozaj, že keď to je, že často, že 5krát do týždňa napríklad, tak to mi príde, že to už je no, nie úplne v poriadku. Takže mm -hmm. <laughs> zbytočne, he? že lebo sa dá fakt, že strašne veľmi dobre najezať z tých normálnych súrovín mm -hmm. a potravín, ktoré vlastne vieme bežne kúpiť len to treba uvariť. No? <laughs> Pripraviť možno taká nejaká vlastná iniciatíva alebo predstavivosť, Hej. že zohráva dôležitú lohu. Mám tu tiež takú ešte jednu zaujímavosť, ak je to stále aktuálne, malo by to byť, že najvegánskejšie mesto na svete vraj označovaný Berlín. že ak budete na svojich cestách a to nielen v Berlíne hľadať nejaké vegánske jedlo vo svojej blízkosti, môžete použiť aj aplikáciu happy Kau. No A na záver by som možno povedala, že nejaké, aby sme si zhrnuli výhody a nevýhody tohoto vegánstva a tejto stravy, ktorú vlastne zo sebou prináša tento životný štýl. No, ja si myslím, že tá nevýhoda najväčšia, na ktorú som teda ja prišla, u mňa bolo práve to obmedzenie. <laughs> že to akoby človek si môže tak nevedome vypracovať, takúto nevýhodu, mm -hmm. uh, a potom akože nevýhoda môže byť fakt, že tá, ale to sa týka podľa mňa akože hociakého stravovania, že buď že človek ako fakt, že musí variť a musí si možno na to dávať väčší pozor, lebo predsa v tom mese máme aj tie proteíny, že keď naozaj, že človek si nie je úplne istý tým, čo robí, tak naozaj by som odporúčala, že tú vegánsku stravu si dať na tých 70% ako som hovorila, alebo to tak skúsiť a sa v tom začať vzdelávať a jesť akoby všetko. Zatiaľ, uh -huh. pokiaľ není z toho etického hľadiska presvedčený, že to nemá jesť. Ale akože nevýhody to má podľa mňa také, že ako si to človek asi zariadi, by som povedala. Uh -huh. Že tam nevýhody, nemá výhody, to má samé výhody, len z toho práve titulo, že fakt, že človek sa cíti lepšie podľa mňa hlavne keď to aj zaradiť do tej svojej mesovej stravy, že to je tiež výhoda, že nemusí to byť úplne 100% v každom ohľade, takže podľa mňa to je taká inšpirácia do, pre každého. No a po našom rozhovore nemáte na chuť nejaké meso teraz alebo niečo, nemáte? Nemám, Vôbec. ne, nejde ma to rybu teraz. Nejdete, dobre. Tak vám ďakujem za dnešný rozhovor a teda prajem veľa úspechov aj s klientami aj s receptami a so všetkým ostatným. Ja, ďakujem, ďakujem. Vám pekne za pozvanie. Vegáni slavia každoročne svoj deň 1. novembra, je označovaný totiž ako Svetový deň vegánov, preto sme aj my dnes venovali tomuto sviatku pozornosť a rozprávali sme sa spolu o ňom s Barborou Kiškovou, ktorá je lektorkou v rastlinej strave.